Zatvoriť dvere a nechať za nimi vlastné dieťa na 24 rokov. To nie je len zločin, to je peklo stvorené človekom. Rakúsko, rok 1984. Elizabeth Fritzl mala len 18 rokov, keď ju jej vlastný otec Josef Fritzl vláka do pivnice ich rodinného domu v meste Amstetten. Tam ju zdrogoval, spútal a zavrel do tajnej miestnosti za oceľovými dverami. Dvere, ktoré on sám navrhol a zabezpečil tak, aby ich nikto nikdy neotvoril zvonku. Nasledujúcich 24 rokov ju držal v pivnici v úplnej izolácii. Elizabeth znášala psychické aj fyzické týranie. A ešte niečo horšie. Jozef ju opakovane zneužíval. Porodila mu 7 detí. Jedno zomrelo krátko po narodení. Ďalšie 3 vyrastali s ňou v pivnici. Ostatné dal otec nájsť pred dverami ich domu a vydával ich za opustené vnúčatá. Nikto netušil, čo sa deje pod ich nohami. Až v roku 2008, keď jedno z detí vážne ochorelo a muselo ísť do nemocnice, sa lekári začali pýtať a Jozef už nedokázal klamať. Po 24 rokoch bola Elizabeth konečne oslobodená. So svojimi deťmi sa dostala do bezpečia. Josef Fritzl bol v roku 2009 odsúdený na doživotie. Elizabeth prežila nemožné, nielen väzenie, ale aj stratu ľudskosti okolo seba, no jej svedectvo zmenilo svet a navždy odhalilo tvár monštra, ktoré nosilo meno Otec.